Čaute ľudia, tu je MT Toxic. A tej Bunny, čus. Áno. A dneska ideme, že opening. Začať už ešte nemôžem, lebo nemám šelinu na 11. Takže máme To tu... je iba jeho alt účet, hej. Áno. On má hlavný účet vymaxovaný. Dobre. Takže 3 house dropy. Áno. OK. Legendary. Sam, nice. Dobre, teraz zase. Čo to bude? Mythic? 500 coinov. Ale hodí sa. 2 mythiky. 2 legendarky. 4 legendarky. 4 legendarky. To fakt, hej. Hej. Ty to potom môžeš replaynúť na videu. On mal zatvorené oči. Skin Hanitu, konečne. On sa sťažoval, že nemá skin presne pred týmto videom. A skin... Tak, toto je dobrý opening. Dobre. Asi najlepší opening. Takže konečne mám také skiny. Dáme si tu Havika. OK. Dobre, to potom urobím. Tak zatiaľ. Čus. Čau.